Ak sa pozrieme na situáciu na finančnom trhu, nepoviem nič nové, keď vyslovím, že tento rok bola celkom poznačená kolapsom, či už FTX alebo Silicon Valley Bank, ktoré celkom zamávali dôverou ľudí v centralizované riešenia a centralizované inštitúcie. No, každá kríza ponúka nejakú príležitosť sa poučiť a prísť s nejakou novou prelomovou myšlienkou a spôsobom, čo také môžeme trhu poskytnúť. A my v DLTP úprimne veríme tomu, že sú to práve decentralizované a hlavne self-custodial riešenia, a teda tie, ktoré umožňujú používateľom mať 100% kontrolu nad svojimi aktívami, ktoré sú práve odpoveďou na túto aktuálnu situáciu. A práve preto sme sa rozhodli prísť s nejakým novým prístupom k integrácii DeFi hyperštruktúr, ako sú Uniswap, Curve alebo Aave, do nejakej koheznej self-custodial platformy, ktorú je možné vnímať aj ako nejaký DeFi agregátor, ktorého ambíciou je jednak pomôcť rozšíreniu adopcie DeFi protokolov a takisto na pomoc integrácii Web3 ekosystému do e-commerce a potom neskôr aj nad rámec e-commerce. Ale pochopiteľne na začiatku potrebujeme priniesť nejaké kompetitívne a plnohodnotné Web3 platobné riešenie a my úprimne veríme tomu, že takéto niečo môže spĺňať riešenie, ktoré bude jednak schopné kapitalizovať na benefitoch architektúry EVM a takisto schopné zohľadniť potreby zákazníkov, ktorí by radi využívali nimi držané digitálne meny k plateniu a takisto potreby obchodníkov ako našich naturálnych partnerov, ktorí chcú nejaký nie veľmi volatilný a radšej stablecoinový settlement. A preto sme identifikovali nejaké tri smery, ktorými sa plánujeme hýbať k naplneniu tohto cieľu, ktorým je v prvom rade nejaká simplifikácia integrácie procesov checkoutu prostredníctvom nejakých payment linkov alebo API. A v druhom rade je to takisto poskytnutie nejakej zjednodušenej správy opakujúcich sa platieb, čo si môžete predstaviť pod nejakou správou predplatného alebo výplaty zamestnancov z pozície biznisov. No a v neposlednom rade na niečo takéto potrebujeme aj nejaký rámec, v ktorom sa to bude odohrávať, čo si môžeme predstaviť ako nejaké user-friendly prostredie, nejakej stablecoin first peňaženky, ale pochopiteľne s nejakými pridanými hodnotami vo forme featuriek ako swapping alebo staking, ktoré umožňujú používateľom zhodnotiť svoje aktíva držané na tejto platforme. A možno preto aj trošku neskromne vyslovím, že pri porovnaní v topografii s inými platobnými riešeniami je DLTP celkom kompetitívnym riešením, ktoré je schopné kapitalizovať na tých Web3 benefitoch, čo v podstate predstavuje nejaký nový, revolučnejší prístup k správe zdrojov, ktorá je oveľa bezpečnejšou a jednoduchšou, čo sú, najmä v dnešnej dobe si to uvedomujeme, hádam, celkom dôležité hodnoty, o ktoré by sme sa mali snažiť a ktoré by sme chceli vyhľadávať. Čiže ak si dovolím tvrdiť, že kapitalizujeme na tých Web3 benefitoch, je to aj preto, že sme blockchainovo-agnostický produkt, čo je možné si predstaviť tak, že pri checkoute neobsluhujeme len používateľov jedného blockchainu, ale v rámci EVM je to hneď niekoľko layer 2 blockchainov, s tým, že uvažujeme o ďalších, čo rádovo v podstate násobí ten počet ľudí, ktorých potom tí obchodníci môžu prostredníctvom nášho riešenia sprocesovať. A aj preto si myslím, že sú to práve takéto riešenia, ktoré napomáhajú pokračovaniu toho dynamického rozvoja tohto ekosystému, ktoré EVM ekosystém predstavuje. Momentálne prezentovaný cca 230 miliónmi unikátnych adries a ten dvojciferný nárast medziročný je očakávaný aj do budúcna, čo len hovorí niečo o magnitude tejto príležitosti a to najmä, ak sa jednoducho bavíme o EVM ekosystéme, ktoré je dozaista tou najaktívnejšou komunitou v rámci kryptopriestoru. Aj práve preto tak trochu veríme a momentálne som celkom hrdý, že máme aj nejaké indície toho, že by sa nám mohlo tú našu cieľovú komunitu nejako podariť zacieliť. Určite k tomu pomáha portfólio nejakých 3000 alumni spoločností, ktoré podobne ako my absolvovali program v akcelerátore TechStars. No, osobne sa veľmi teším aj z recentne uzavretého partnershipu so spoločnosťou Cointelegraph, ktorej komunikačné kanály plánujeme využiť pri oslovaní ďalších potenciálnych klientov a rovnako aj deklarovaný záujem nejakých digitálnych natívcov, ktorí deklarovali tento záujem prostredníctvom nášho waitlistu. Osobne som veľmi potešený, že pri takom fascinujúcom procese a snahe o vytvorení takéhoto robustného riešenia mám možnosť spolupracovať s tak skvelým ako interným tímom, tak aj takými menami ako Martin Schilling alebo inými advisormi ako Julia Zhao. A možno aj vďaka tomu
sa nám napriek tomu, že existujeme v podstate menej ako rok, podarilo dosiahnuť v tejto klíme celkom priateľné čísla počiatočnej trakcie a bez alokácie akýchkoľvek zdrojov na marketing osloviť takmer 2000 mesačných aktívnych používateľov a získať nejaké financie na to, aby sme mohli túto platformu developovať a momentálne sa nám podarilo už aj zverejniť nejakú public betu. Ale okrem toho pochopiteľne nezabudeme ani na dotvorenie toho skutočného Web3 rámcu prostredníctvom nejakej tokenizácie tejto platformy, ktorá od počiatku bude v podstate zabezpečená nejakým zastropovaným počtom tokenov, čo má zabrániť nejakému znehodnoteniu týchto tokenov. No a tieto tokeny pochopiteľne ich držitelia môžu použiť k mať nejaké kontroly nad smerovaním tejto platformy do budúcna a takisto k získavaniu nejakých, či už odmien, alebo odmýkaniu nových feature v rámci platformy, ktoré by boli defaultne uzamknuté. Čiže ak by ste sa radi podielali na rozvoji DeFi ekosystému, alebo len nejako radi prediskutovali nejaké alternatívne možnosti investovania, budem rád, ak sa na mňa alebo ktoréhokoľvek z kolegov obrátite. Ďakujem.